Vzácni bratia, draho vykúpené sestry v našom víťazovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Hneď v úvode dovolte osobnú otázku. Cítite sa zdraví? Ste zdraví? Alebo inak, ste chorí? Prečo sa to pýtam? Aj Pán Ježiš povedal, nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Tak ak tu niekto prišiel zdravý, má smolu. Neviem, čo tu dostane. Naopak, ak je tu niekto chorý, možno vyzdravie. Ja v to dúfam u seba. Tak uvidíme, čím skončíme. Každopádne vás hneď v úvode kázne pozývam vypočuť si Božie slovo, z ktorého kázanie budeme čerpať. Je napísané v Evanjeliu podľa Jána v 5. kapitole prvých 9 veršoch s názvom Uzdravenie nemocného v Betesde. Potom bol židovský sviatok a Ježiš išiel do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri ovčej bráne bolo jazero s hebrejským menom Betesda, s 5 prístrešiami. Mnoho chorých ležalo v nich, slepých, chromých, vychradnutých, ktorí čakali, že sa voda pohne, lebo z času na čas anjel Pánov zostupoval na jazero a zvíril vodu. A ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, ozdravel, nech ho akákoľvek choroba trápila. I bol tam človek 38 rokov chorý. Keď ho Ježiš videl ležať a poznal, že je už dlhší čas chorý, spýtal sa ho: Chceš byť zdravý? Odpovedal mu chorý: Pane, nemám nikoho, kto by ma zaniesol do jazera, keď sa voda zvíri. A dokiaľ sám prídem tam, vstúpi iný predo mnou. Povedal mu Ježiš: Vstaň, vezmi si lôžko a choď. Ten človek hneď ozdravel. Vzal si lôžko a chodil. A bola práve sobota. Verím, že ak ešte stále váhate s vyznaním alebo vôbec s vnímaním Božej pomoci v svojom živote, na záver dnešnej kázne, alebo dnešného dňa, alebo najbližších dní sú pred nami sviatky vstúpenia Krista Pána na nebo a sviatky zoslania Ducha Svätého, tak verím, že do tohto termínu sa pridáte s o to väčším nasadením chválospevu Pánu Bohu a pozývaním ďalších rozprávaním, čo Pán Boh urobil pri vás. Ozaj, ako sa pripravujete na sviatok vstúpenia Pána Ježiša Krista na nebo? Alebo na veľké sviatky zoslania Ducha Svätého, vy, sestri a bratia? Evanjelista Ján nám zanechal správu, ako sa chystal stráviť a ako strávil sviatky Purím Pán Ježiš. Bol rok 31 po narodení Pána Ježiša. Sviatok Purím, toto slovo pochádza z perského pur, čo znamená los. Je to sviatok, ktorý pripomína hrozné losovanie za čias perského Amana, ktorý v roku 473 pred narodením Pána Ježiša Krista losom určil deň vyhubenia Židov. Židia sa tejto záhube vyhli hrdinstvom Ester. Toto máme zaznamenané v knihe Ester. Kto má väčší záujem si prečítať túto krásnu históriu múdrej ženy Ester, isto doporučujem. Sviatok Purim má ľuďom pripomenúť túto udalosť vyslobodenia. Židia z tohto sviatku urobili sviatok radosti a dobročinnosti. Pán Ježiš sa chcel tohto sviatku zúčastniť, aby ako vždy uviedol všetko na pravú mieru. Aby dodal hĺbku, nový vhľad tam, kde niečo potrebné chýbalo. Takáto príležitosť sa mu naskytla hneď pri ovčej bráne, kde bolo jazero Betesda. To v preklade znamená dom dobročinnosti. Bol to akýsi vtedajší špitál pre chorých na južnej strane Jeruzalema, pri bráne, kde hnali ovce a dobytok do chrámu pre obeť. Vedľa bolo aj spomínané jazero. V ňom bola voda, o ktorej verili, že má liečivú moc. Vysvetľovali si to tak, že z času na čas zostúpil na jazero anjel Pánov, zvíril vodu a kto do nej prvý vstúpil, vyzdravel. Nech mal hoc akú chorobu. Vtedy ešte ľudia v takej miere nepoznali účinky liečivej vody. Ale presvedčili sa, že keď sa voda rozvírila, rozprúdila, mala liečivú moc. Preto vybudovali pri tej vode domov s 5 prístrešiami, kde čakali ľudia na rozvírenie s rôznymi chorobami. Betesda bola naozaj dom dobročinnosti. Keď tam Pán Ježiš prišiel, bola sobota. Medzi chorými, ktorí čakali, bol aj 38 rokov chorý muž. Nevieme, koľko mal ten človek ozaj rokov. No Ján to opisuje, že Ježiš poznal, že je už dlhší čas nemocný. Ježiš sa ho opýtal: Chceš byť zdravý? V úvode som sa pýtala, kto tu je zdravý a kto je chorý. Kto je chorý, pre toho je tu dobrá správa. Pozor, cesta k zmene stavu začína otázkou.
Pán Ježiš sa pýta i vás, chceš byť zdravý? Pre niekoho je to možno nečakaná otázka. Chceš byť zdravý? Ty, kto si sa hlásil, že si chorý, chceš byť zdravý? Naozaj stojíš o to byť zdravý? Si rozhodnutý s tým svojim stavom niečo urobiť? Chceš vôbec ten svoj stav zmeniť? Si ochotný preto niečo spraviť? Chceš podstúpiť túto zmenu, aj keď nevieš, čo ťa potom naozaj čaká? Či nebude pre teba život ešte náročnejší? Či sa nebude od teba vyžadovať o mnoho viac? Ako by ste odpovedali, keby sa vás to fakt týkalo? Viete, aký máte svoj zdravotný stav? Ako vás to obmedzuje, paralizuje, možno prináša istotu peňazí? Jedna sestra mi hovorila, som na hlavu, ale chcem byť, lebo mám istotu invalidného dôchodku. Mám pár rokov do starobného dôchodku. Nikdy som nerobila, už nechcem byť na tom inak. Toto mám isté. Čo odpovedal na túto otázku beteský paralytik? 38 rokov chorý muž povedal: Pane, nemám nikoho, čo by ma zaniesol do jazera, keď sa voda zvíri. A dokiaľ sám prídem, vstúpi iný predo mnou. Úplne jasná, pravdivá a skutočná odpoveď. Sám nemohol chodiť, iný sa nad ním nezľutoval, nepreukázal mu skutok lásky, skutok dobročinnosti, teda jeho stav sa nemohol zmeniť. Či chcel alebo nie, musel ostať taký, aký je. Svoj stav nemohol ovplyvniť, aspoň tak si to myslel. Tak to prijal. Zmieril sa so svojím životom. Nemocný hovoril tak, ako často my. Lekári nám dali lieky, povedali, že ich máme užívať doživotne, tak sme radi, že sme na tom, ako sme. Počujeme často, alebo to hovoríme aj my? Nie je to často s nami tak? Drahí priatelia, hovoríme si medzi sebou, nič sa nedá robiť, na tom nič nezmeníš. Sme radi, že vôbec prežívame. Sme vďační, že to nie je horšie. Koľko ľudí je na tom horšie od nás? A sme spokojní. A nikomu to pomáha. Niekto to prijal nie ako beznádej, ale ako to opisuje apoštol Pavel. Bol mi daný osteň do tela, 3-krát som prosil Pána, ale nechal mi ho. Povedal mi, aby som sa nepovyšoval. Neodňal mi ho. Pán povedal, dosť máš na mojej milosti. Moja sila sa v tvojej slabosti dokonáva. A je to v poriadku, ak je to takto. No tu v našom prečítanom texte, v správe, ktorú nám opísal evanjelista Jan, ide o niečo úplne iné. Vidíme to z reakcie Pána Ježiša. Ako reagoval na túto odpoveď nemocnému? Jan píše, povedal mu Ježiš, vstaň, vezmi si lôžko a choď. Tu dal Pán Ježiš 38 rokov nemocnému človeku ponuku. Ak chceš, ak si sa rozhodol byť zdravý, ak si sa rozhodol zmeniť svoje zmýšľanie, ak si sa rozhodol skvalitniť svoj život, ale aj život iných a iným, ak si sa rozhodol postaviť aj z očí v oči nebezpečenstvám, nástrahám, ktoré so zmenou tvojho života súvisia, vstaň, vezmi si lôžko, teda to, čo ti dávalo istotu, o čo si sa opieral, čoho si sa nechcel vzdať, no paralizovalo ťa to, ochromovalo to tvoj život, zober to do svojich rúk a nedovol viac obmedzovať tvoj život. A choď. Choď vpred. Choď v ústretí životu. Choď v ústretí ich problémom. Choď a otvor náruč iným. Choď a ži. Netúžiš aj ty, milí priateľu, po takejto zmene? Si ochotný zmeniť svoj stav? Postaviť sa, zobrať do svojich rúk, čo ťa obmedzovalo, čo si mal doteraz ako svoje barličky. V tom mám istotu. Si ochotný, milí priateľov, ísť v ústretí neznámej budúcnosti? Niečomu inému, ako si žil doteraz? Tak chceš byť zdravý? Nemocný bol rozhodnutý. Povedal si, už som dlho žil takto. Áno, chcem zmenu, ktorú mi ponúka tento pre mňa neznámy muž. Ja to risknem, ale už chcem zmenu. Tak 38 rokov nemocný muž v našom príbehu na slovách vstaň, vyzdravel. Jan píše, tu hneď ozdravel ten človek, vzal si lôžko a chodil. Krásny záver. Krásne vyvrcholenie vnútorného boja nemocného človeka. Krásny záver jeho nového života. Krásny začiatok slávnosti Purim, sviatku dobročinnosti pre tohto muža. Mohli by sme tu skončiť. Krásne, romanticky, zasnenie, happy end. Čo viac by sme chceli? No, my tu nekončíme. Lebo to nie je koniec pre nás. Dokonca to nebol ani koniec pre tohto muža. Čakali ho totiž nástrahy v chráme.
Keď ho zastavili farizei, spýtali sa, ako si dovoluje vo sviatok nosiť svoje nosidlá. Bolo to totiž prísne zakázané. On sa najskôr vyhováral, že mu to kázal ten, čo ho uzdravil a povedal mu, vstaň, vezmi si nosidlá a choď. Ešte, že bol ten jemu ešte stále neznámy na blízku a upozornil ho. Aj hľa, ozdravel si, nehreš viac, aby sa ti nestalo niečo horšieho. Čítame v pokračovaní našom príbehu u evanjelista Jána v 5. kapitole. Vtedy je napísané, odišiel ten človek a povedal Židom, že je to Ježiš, ktorý ho uzdravil. Muž, ktorý bol 38 rokov paralizovaný svojou chorobou a nielen tela, nakoniec spoznal svojho lekára. Spoznal svojho zachráncu a vyznal ho. Verejne sa priznal k tomu, kto ho vyzdravil a koho posluch. Možno to bol jeho problém. Nechcel v niečom vo svojom živote poslúchnuť Pána Boha. Možno váhal, či poslúchnuť Boha alebo ľudí. A preto, aby sa nevydal zlou cestou, ktorá vedie do večnej záhuby, ho Pán paralizoval. Možno si to spôsobil sám. Svojou rozhodnosťou vtedy pre niečo iné. No podstatné je, že keď mu bol daný reparát, opravná skúška, síce až po mnohých rokoch, ale nakoniec obstál a jeho život sa totálne zmenil. Prečo to trvalo tak dlho, môžeme len váhať. Ale to, čo môžeme, máme skúmať a mal z toho osoch i on sám, je náš stav. Pred nami je tiež otázka. Chceš byť zdravý? Na tele i na duši. Pred nami nie je koniec. Pred nami je všetko nové. Pred nami je totiž večný domov. Tak čo chceme? Chceme byť paralizovaní? Chceme byť obmedzení? Chceme iných neustále obmedzovať, pripravovať o život? Alebo chceme zmenu? Príjmeme ponuku, ktorá je pre nás pripravená? A my vieme, na rozdiel od nemocného, kto nám tú zmenu môže spôsobiť. Sme to predovšetkým my sami, tak príjmeme rozhodnutie a ponuku, ktorú dostávame. Chcem byť zdravý? Odpoveď je na vás. Amen.